Škoda, že to priblížim troška, ale to nie je dobré. Zajebaný, ja. Tak, ja som taký nebol. Včera nemali sme peniaze a tak sme sa opili. A my sme včera opili. Aj my, ale ja som stratil do piči, ona. My sme pili s nejakými odtiaľ z dediny. Boli sme také krčme, že koľko tu stojí najlacnejšia vodka, že 15, tak si dali vodku. A došli tam takí chalani a Erik s nimi začal megbonďakovať po maďarsky. No. A hovoril, že aké sme situácii, oni že poďte, niečo vám zoberieme, víš. Takže pivo a polodeci. Tak potom nám oni kupovali, víš. Včera aj naverím starý tuto v Silibufete. Ja v Silibufete, no. Že ako ja som volal Bako. A toto, ja som ukázal na Tibora, že a toto je Pacho, hipský zbojník. No, ty si Pacho, ja som Bako. Na vrch by ste mali ísť, vieš čo tam je? Sú nejakí pachujúcky, maďarskí zbojníci. V krojoch tam behajú s koňmi, ty kokso. Čo im, no, a s oným s mečom, jak samuraj tam behajú. No, ale kokos. Slepých nočí. Pozerali. Klobúky, všetko majú, neviem. Počkaj, tu si ho nahral. On sa zjebe ešte raz. Mám ho stočiť. Kde ideš? No. Bako, hipský zbojník. Bako. Jak to voláš? Bako. Kapov. On nemal toľko peňazí, už tak škrabal, on. On spadol, videl? Spadol. Ja ono. Môžeš dětnúť, dám tuďuk. Kettő. Zadu, s kým hrajú? Nie, s partizánským hrajú. Mal som za to Ale ja to nemám brado, ježiš. Pecku? Jasné. Pozri sa, more. No a čo? Ešte nemám brado. Nahrávaš? Tak kokot všude spade. Sorry, na burákach. Neviem. No. Kde máš jej tabot? Ty to furt nahrávaš? Ani nie je rodina. Na ňu tu Môžem, koľko chcem nahrať. Ale mne neznáš, no nenávidí. Pozerám, jak kinahne. Kide. Aha, tam máš jej tabot. To, čo sme majú zastaviť, ty to ležal na ono, dáte doklady. Až potom ma napadlo, že nahrať to vieš. Áno? Nie som. Idem večer s autom. No, preč? Erik, ide so mnou. Vidíte, aj Nespadne. kamerujem. Ty ste dostali na futbal, bude koniec. On podľa mňa nechce ísť na futbal. On vyšiel domov, ale neviem. Neviem. Ja si radšej auto. Stojí do toho, ale pašrať drog. Choď ho strčí ho biči. Prepáč, ale kamarát, je chlap. Bianka, zavadzáš. Bia, zavadzáš. Čau. Čau. Nahrávam hen toho, pred chvíľou spadol. Čo? Vo vinárni. Nie, v boxe som ju mal. V boxe, vieš, som mal položenú bundu a... Hej. A u nás aj ty? No, ješ. Je to tu, máš to? Je to tu. Do piče. Čo? Toč to! Poďme zblízka, možno to je. No?